Tak to bola videopozvánka na Single Track Marathon, ktorá nás čaká tento víkend a osobne nás prišiel pozvať pán Tomáš Hauser. Vitajte u nás v štúdiu, organizátor týchto pretekov. Dobrý večer. Dobrý deň. Tak, srdečne vítame. Je to 14. ročník týchto pretekov. Čo nás čaká na týchto pretekoch? Tak, je to veru už 14. ročník. Je to už, povedal by som, že známe podujatie medzi cyklistami, medzi významačmi horskej cyklistiky. Nie len v rámci Košíc, ale určite aj celého Slovenska, dokonca už aj zahraničia. A čím je tento ročník iný? Lebo je to 14, čiže máte už nazbierané nejaké skúsenosti za tých 14 ročníkov a vy ste vraveli, že ste boli aj aktívnym účastníkom týchto pretekov. Tak čo tam bude nové pre ľudí, ktorých sa už možno zúčastnili týchto pretekov? Áno, účastnil som sa. Ešte keď som to podujatie neorganizoval, tak som sa účastnil v podstate každého ročníka toho maratónu. Aj sa mi podarilo ešte aj dokonca vyhrať. Želáme vám potom... to aj víťaza. Ďakujem. No, naša organizácia prevzala vlastne to podujatie pred 4 rokmi. My sme to trošičku pomenili, dali sme tomu taký iný nádych. Chceli sme využiť to, čo vlastne Košice a okolie a Košické lesy ponúkajú. To sú tzv. Tie jednostopové chodníky, tie single tracky. Áno, dostávame sa k tým single trackom, ktorých aj vidíme. Čo je spomenutý aj názve podujatia. No a tento rok samozrejme ostáva to v tom duchu, jak to bolo tie posledné ročníky. Bude o tých single trackoch, bude to o tej zábave predovšetkým. No a máme zase pripravené aj nejaké prekvapenia, nejaké novinky. Tak skúsme prezradiť, aké novinky čakajú účastníkov. No máme takú špeciálnu, skúsili sme trošku sa zamerať viac na atmosféru a aj na tú zábavu, aj mimo tých pretekov, čiže aj na tých hobby cyklistov, nielen pre tých eliťákov, čiže nebude to len o nejakých finančných prémiách a cenách, ale aby si užili viac atmosféru aj tí amatéri. Napríklad na horskej prémii na Lajoške budú pozbudzovať bubnisti teraz. Skúsime tam trošičku takú špeciálnu atmosféru vytvoriť na tých pretekoch pri tom prejazde. Takisto aj na detské preteky máme pripravené ešte skákacie hrady. Aj nejaké malovanky organizované. A vlastne od koľkých rokov sa deti môžu zúčastniť? No, tie detské preteky sú v podstate od nula. Čiže mamičky úplne, s nularočnými deťmi, áno. Úplne, alebo teda tí, ktorí sú už vedia bicyklovať. Deti, ktorí aj hodzajú aj na odrážadle. Aj na odrážadle. Áno, až po tých 14 rokov. A máte pre nich pripravenú nejakú takú menšiu trať? Pre detičky je pripravené priamo v areáli, taká špeciálna trať na tráve. A ako vlastne vek tých detí pribúda, tie kategórie, tak je to kombinácia potom s takým pump trackom. To je taká zvlnená trasa, ktorú vedia deti zvládnuť, tie šikovnejšie aj tak, že nešlapnú ani do pedálov. A poďme na tie ďalšie kategórie, alebo teda ďalšie druhy trati, ktoré ste si pripravili. Je tam nejaká 20-kilometrová trať, tá je určená pre rodiny s deťmi, alebo teda pre takých začiatočníkov, čiže vlastne si tam nájdú svoje aj tí amatéri. Aké sú potom tie ďalšie pre už takých možno, že viacej profesionálnych, alebo tak, tých, ktorí si trúfajú viac? Trasy máme 3. Máme 20, 50, 80 km. No a by som mal pokračovať vlastne od tých detí, tak už tie staršie deti od 15 rokov sa môžu tej 20 aj 50 km trati zúčastniť. Mladšie deti alebo rodiny ešte majú možnosť tej 20-ky sa zúčastniť aj v rámci family kategórie, čiže rodič a dieťa, alebo aj viac detí. Tá 20-ka je určená práve pre tých amatérov, pre tie rodiny s deťmi. Aj tá trasa je navrhnutá tak, že neobsahuje žiadne takéto extrémne úseky, ako práve vidíme v záberoch, ale vedie to prevažne po takých jednoduchších cestách. No, potom máme tú 50-ku, tak 50-ka je práve taká tá pravá zábava pre takých skutočných bajkerov, čím sa vlastne ten Košický maratón preslavil a máme aj trošičku také ohlasy, možno, že niektorí to označujú, takže najlepšia trasa na Slovensku, tak tá 50-ka je práve tá trasa, ktorá nám tomu dopomáhala. A potom je 80-ka, ktorá je už pre koho určená?
80 je už pre tých naozaj trénovaných, takých pravých maratóncov by som povedal, a takisto aj pre takých elitných pretekárov. Čiže treba už si zvážiť, na ktorú trasu teda máme a prihlásiť sa, a kde sa môžeme prihlásiť a dokedy sa môžeme prihlásiť na tieto preteky. A je vôbec nutné sa dopredu nahlasovať, alebo stačí sa rozhodnúť a prísť? Je potrebné sa prihlásiť vopred. Ešte dneska alebo zajtra sa dá urobiť online na našej stránke cyklopeteky.košice.sk. Ale na poslednú chvíľu je možnosť ešte takisto aj na prezentácii alebo priamo na mieste. A priamo na mieste, o ktorej sa máme dostaviť, ak sa rozhodneme? Ideálne pre nás organizátorov, čím skôr, aby sme to stihli. To ale znamená maximálne tú pol hodinu pred štartom príslušnej kategórie. Uh-huh. Štart je o koľkej, ešte povedzme? 50-ka, 80-ka nám štartuje o 10. Čiže o nejakej 7. treba sa prísť na hlas? Od 7. kľudne môžu, ale ideálne aspoň na tú 8. prísť, aby sme to stihli. Tak vám ďakujem veľmi pekne. Ja verím, že príde množstvo ľudí a verím, že to dopadne podľa vašich predstav.